Čo taký kauč robí? Ja si s tým človekom potrebujem najprv sadnúť, aj osobnostne, lebo proste každý sme iný, vieš, a nie každý môže byť sympatický mne a zároveň ja nie každému môžem byť sympatická a tie sympatie hrajú strašne veľa, lebo vlastne spev a vôbec tá hudba riešiš strašne intimnú záležitosť. To je vyslovene, že keď ideš spievať, tak tam ideš dať emócie, ideš dať pocit a vlastne ty tomu človeku musíš veriť. Čiže ten človek, ktorý ku mne príde, musí nadobudnúť pocit, že aha, ty si proste Nika človek, ktorému ja môžem veriť a môžem úplne dať všetky predsudky bokom a môžem ukázať, čo je proste vo mne a kto som reálne ja. Čiže v prvom rade ja sa snažím s tým človekom si sadnúť a keď zistíme, že dobre, sympaticky to, ja neviem, nejako pokuľháva, tak si povieme, OK, tak odporúčim proste iných koučov. Hľadaš vlastne v tom človeku to, ako mu môžeš proste pomôcť a aby ste si navzájom dôverovali. To je taká robota proste kouča, minimálne po tej stránke sympatií.